koncerte Abraxasu zbadal som tie kolená a tie oči, dĺžka vlasu. Krása je jej doména. A čo IQ, koľko bodov? Stačí priemer, na čo viac. Hlavná vec, že ide s módou a starší som od nej o mesiac. Ale je namyslená, strašne namyslená. Od topánok po vlasy, ona je namyslená, áno namyslená. A stále o ňu zápasím. Na koncerte Abraxasu zbadal som tie kolená a tie oči, dĺžka vlasu, krása jej doména. Namyslená, na. Má iste doma zbierku veľkú, chlapčenské skalpy dosť a dosť. Nechcem ju už veru za frajerku, aj keď ich sportná to bola kos. Lebo je namyslená, strašne namyslená. Od topánok po vlasy, ona je namyslená, áno namyslená. A stále o ňu zápasím, aj keď je namyslená, strašne namyslená. Od topánok po vlasy, ona je namyslená, áno namyslená. A stále o ňu zápasím, aj keď je namyslená.